Dobrý deň, opäť nastal ten správny čas na reláciu Svet očami detí. Nachádzame sa práve v centre voľného času Pauzička, kde práve prebieha kurz tanečnej výchovy. Poďte sa pozrieť. Ale ako sa voláš? Sofia Kolíková. Koľko máš rokov? 7. Ako dlho už tancuješ? 2. rok. Baví ťa to? Áno, veľmi. Aký druh tancov tancuješ? Latinskoamerické, štandard. A čo ťa baví viac, latinskoamerické alebo štandardné? Latinskoamerické. Prečo? Lebo tam máme jive, čaču a tie tance ma bavia najviac. Chcela by si byť tanečníčkou, aj keď budeš veľká? Áno. Čo ťa na tanci baví najviac? Že môžeme spolu tancovať s mojim partnerom. Máš dobrého tanečného partnera? Áno. Ako sa voláš a koľko máš rokov? Tak volám sa Samko Sedlák a mám 9 rokov. Kto je tvojou tanečnou partnerkou? Sofia Kolíková. No a povedz nám, ako si s ňou spokojný. Tak som spokojný s ňou, dobre. A ako ste sa dali dokopy? Ako ste sa vlastne dohodli, že spolu budete tancovať? Jak? Tak to neviem. Nevieš, ako si s ňou začal tancovať? Už som zabudol. Tak nám ešte porozprávaj, ako dlho tancuješ? Tancujem asi 2. rok. Tie latinskoamerické tance a aj štandard. A čo ťa baví viac? Štandard. Prečo práve štandard? Tak mne sa páči najmä foxtrot a valčík potom. Koho to bol nápad, že si začal tancovať? Bol to tvoj nápad, alebo to vymysleli rodičia? Tak otcov. Takže, že nech mám nejaký pohyb. Hlava, dáš. Super. Pustíš sa. Chlapec robí. Postavíme. No, ale nehyb sa. Nehyb sa. Partnerka ide. Bližšie. Chodidla. Hlava. A dýchaj, prosím ťa pekne. Pust plecia. Tak, výborne. Ideme na počítanie. A. Pravá, 2, 3. Druhý, 2, 3. Zmena, 2, 3. Vľavo, 2, 3. Druhý, 2, 3. Zmena, 2, 3. Mohli by ste nám porozprávať trošku, čo tu učíte deti? Tak učíme samozrejme pohybovú prípravu, od toho sa odvíja potom ďalšie rytmické a rôzne také tanečné kreácie, tanečné hry a potom ideme na základy spoločenského tanca. Aké staré deti tu máte? Tak vekovo sú od 5 do 12. Títo tancujú už 3. rok. Máte ich rozdelených do nejakých skupín? Momentálne nie. Oni sú v podstate 1. a 2. tanečná trieda a snažíme sa ich udržať na určitej úrovni. Trošku nám opíšte bližšie, čo tu deti učíte. Tak momentálne tieto deti, ktoré tu sedia, už prešli základnou tanečnou prípravou a už prešli aj základným sústredením, ktoré bolo týždňové a v podstate ovládajú tance na takej úrovni 1. tanečného stupňa. Ako to vyzeralo, keď ste učili základy? No, začínali sme hrami, proste behaním, skákaním, tlieskaním, sedením, vstávaním. A tak to postupne išlo ďalej. Ahojte, ako sa voláte? Ja Veronika Havlová. Lucia Benková. Lenka Bučaková. Koľko máte rokov? 7, 9, 12. Wow, tak tu máme pekne postupku vekovú. No a povedzte nám, prečo ste začali tancovať? Neviem. Nevieš, prečo si začala tancovať? Dali ťa rodičia, alebo si chcela ty? Ja som chcela.
Mňa veľmi baví tanec a mamka mi povedala, že tu sa učia tancovať, tak som tu chcela potom chodiť. Tak moja kamarátka, ona tu chodila tancovať a mne sa to tak zapáčilo, tak ja som sa tiež tu prihlásila. Ako dlho tancujete? Neviem. Druhý rok. Tiež druhý rok. Povedzte, čo vás na tanci najviac baví? Tancovať. Že sa pohybujeme celým telom. Že tu vlastne môžeme sa tak vyhrať a proste, že tancujeme, no. Všetky tancujete aj štandardné, aj latinské tance? Áno. Tak mi povedzte, ktorý tanec vás baví najviac? Čača. Super, pekná zhoda. Prečo práve čača? Lebo je to veselé. Je to rytmické. Lebo je aj pekná hudba. Dobre, tak ešte na záver nám, babi, povedzte, čím chcete byť, keď vyrastiete? Tanečníčkou. Aké predpoklady by malo mať dieťa na to, aby mohlo začať tancovať? Tak v prvom rade musí chcieť. Nemôže chcieť rodič, aj on samozrejme, ale v prvom rade dieťa. A ako náhle ono prejaví záujem a ochotu pohybovať sa, hrať sa a potom samozrejme tancovať a hlavne v páre tancovať je veľmi ťažké pre tieto deti. No ale keď už do toho v podstate prídu, tak už keď ich to chytí, jak sa vraví, tak už to ide. Chodíte už aj na nejaké súťaže? Boli sme v podstate na takej klubovej súťaži, kde si to deti už vyskúšali, asi dvakrát, že? Dvakrát. No a tento rok sa chystáme už aj na medziklubové súťaže. A plánujete potom ísť s detičkami aj ďalej ich učiť? Samozrejme, budeme volať aj iných trénerov, aby teda boli zameraní aj na iné druhy tanca a iné štýly tanca a budeme pokračovať ďalej. No. Uvidíme, ako budú to zvládať. Ešte nám povedzte, ak chcú rodičia dať deti na takúto tanečnú školu, ako sa vedia k vám dostať? Tak máme rozvešané plagáty, chodievame aj po školách a oznamujeme to deťom. Zatiaľ nám kapacitne stačí na tieto. Dobre by bolo malé deti, ako sme videli tých prváčence. Tie sú akože vynikajúcim materiálom. No a prihlásia sa do pauzičky a môžeme pracovať ďalej. Koho to bol nápad, že si začala tancovať? Tvoj alebo rodičov? Rodičov. A si rada, že tancuješ? Hej. Prečo? Pretože som rada. Čo ťa na tanci najviac baví? Sochy. Sochy, to je taká hra, hej? A chceš byť aj tanečníčkou, keď vyrastieš? Hej. Prečo si začala tancovať? Ani neviem, ale sestra tu chodí, no tak som sa raz prišiel pozrieť a bola to celkom sranda. To som prišiel vyskúšať. Takže ťa baví tancovať? Mhm. A čo ťa baví najviac? Všetko je tu celkom zabavné. Chcel by si sa aj, keď budeš veľký, venovať tancu? Asi hej, podľa toho, ako mi to pôjde. Prečo si začal tancovať? Tá rodičia mi hovorili, lebo stále som zle vystretý. A ako dlho tancuješ? To som vtedy predtým chodil Predtým som chodil tiež na rok a 4 mesiace už tancujem. Wow.